Jak som si buchol helmu do toho stromu. Pešiel si to tam jak vozík proste, vieš, jak nejaký nákupný košík. Chlapci, poďte mi treba tú pomoc otočiť. A tuto mám pocit, že proste idem. Lukáš Blázen ma cez najťažšiu cestu ide vybrať. Čo, není žiadny Mekyš. Ježišmaria, ale Mekyš není, ale ja toto nepoznám. Tak ale chod, ne, však si profik. Hej, ale som na cudzej motorke. Tak ale však plyn to má, dve kolesa to má. Kokos, geniálne to, akože je dobre. 20 jednotku to má. Dobre, ty kokos tu ideš. Kokos, dobre sa to správa, tieto myče brutálne. Lepšie ako na tenere, tie A stopy. to mám teraz tvrdé a griť na mojej, lebo na dvoch to mám nastavené. Ale akože zvláštne to je, trocha mi to kazí pocit tie rýdka, ale ináč veľmi dobre sa na to ide oproti. Úplne ľahlinko. No, ťažko sa to otrháva dosť, ale hej. Ja aspoň to má dobrú trakciu. Na tenere dáš trocha plyna, už si otrhnutý. No tenera má dosť ľahký zádok, alebo čo? Troška je to iný pocit, keď máš takú veľkú kasňu pod sebou, vpredu, takýto pohľad, tak má taký subjektívny pocit, že to taký, tenera je taká úzka, taká rally motorka, ale toto je také, ja keby som proste, neviem, na cestnej motorky išiel a mal tlmiče. Napište, tak ich mám úplne uriti, nechal by som ich tam. Možno strunu a neviem, nejaké pláže. Úplne príjemné, dokonca aj na môj wow sa to neprepadáva. Akože idete dosť rýchlo, chlapci, ja tu celkom mám pirelky zjazdené, ale to sa tu snažím. Lukáš ide, akože Lukáš to hroti dosť. A Lukáš, toto je jeho, vieš, v tomto Rumunsku, to sú jeho oblasti, no. Chodí každý deň. Ale je to veľmi príjemné. Ale akože máme fakt slušné tempo, hej, že jak som si buchol helmu do toho stromu. No nechce sa to moc odlepiť od zeme, no. To je fakt. Musíš to točiť proste, ale to aj Aprilia Lukášova robila, na to je proste 660-ka, ona tiež bola, že taká, no. Tenera má fakt špecificky veľký krúťak. Hej. Na papieri to sa nedá tomu vyjadriť proste, preto je taká rýchla všade. Hej. Aj v tých zákrutách všade ťa potiahne z nízkej rýchlosti. Ale platíš... Pozor. Dáň je za to motor vysoko v ráme, no proste je to... Poviem a chrbadlo, mám nízko rajdy. Ne, no. A troška široké gripy sú na mňa na tej motorke, na ruky. Široké? Taký uchop je tam strašne široký, by som tam dal niečo užšie. Pre veľkých chlapov to je, vieš. Hej. Neviem, na ženskú malú ruku asi problém to bude. Ale je to veľmi príjemné na kameňoch. Čo hovoríš na tých kameňoch, lebo mňa to tu dosť vyjadzuje. Úplne pohoj, úplne lahoda. Odbačame, pozor. Na to, že to má ešte bezdušové tvrdé, ráfiky ťažké. No, úplná lahoda to je. No, aby si to ísť vyskúšať už teraz. Mal. Ale je to príjemné. Normálne si viem predstaviť na tomto ísť aj tie albánske kamene na týchto myčoch a to bude v pohode s tým. Akože ja som tiež zatiaľ, ale už trochu cítim, na to mám teraz natvrdo, no, dosť. Ono, je to taký, no. Či kto vie, na ako sú natlačené tie gumy. Pirelky. Spojka je veľmi jemná, sa s tým dá úplne pracovať. Spojka je určite jemnejšia ako tu. To je fakt malý motor, tam proste stačí asi slabé struny a hej, ale strašne je to dobré, že to nedusí motorku, keď idem pomaly. Áno, nemusíš to ani sprevodovať. A nemusím aj rozmýšľať nad tým, aký tam mám prevod. Hej. Ten má krúťak, ale musíš ho nampovať, aby ju to nedusilo, proste, jak tú moju. Ale určite sú to lepšie tlmiče ako na tenere z výroby. Proste ja to nechápem, prečo kyby na tenere sú im dobré proste od výroby. Ja neviem, čo tam robili tí Japonci. Oni to naskôr kvôli tým väčším levelom spravili, alebo čo, neviem. Ale slušne na tom idete, slušne. Dá sa ísť na tom akože dosť. Veľmi slušne. Neviem, aký máš pocit stability alebo nestability. Úplne som len tej jamy aj Lukáš, keď som za Lukášom a nič to necítil. Ja som preskočil pred ním, ale hej, halus. Akože je to veľmi príjemné, tieto tlmiče. Sranda, no. Zadný je troška mäkší, ako by som ja chcel, ale... Ale však to je vykrútený príload je na tom preboha. Hej, zadok sa mi krúti, jak na tenere, keď mám vypnutý tlmič. Ty máš teraz nejakých 105 kg, koľko so všetkým. No, mám 100 kg, no. No, takže to je vykrútený preload. Na tenere na originálnom tlmiči neviem, jak by to bolo. Ale ten motor je akože nemá fan faktor, ale je taký točivý, hravý je v tom teréne, že akože je dosť bezpečný by som. Vieš čo, je bezpečný, lebo nedáš troška viac plynu, na tenere dáš troška viac plynu a ten krúťak ťa môže vyhodiť zo zakruty, môže ťa pošmyknúť na tenere. A to je také, že tu aj náhodou dáš viac plynu a proste nič sa nedeje, že je pohodička. Aj na tenerke akože ťa baví, že dereš tú gumu, že dávaš drifty a furt tomu nakladám, ale... No, takže hovorím, že to je, jak som hovoril, proste pre adventure jazdcov a pre začiatočníkov a pre turistov proste nejakých. A je to tak, ale ja neviem, že akože aj pre pokročilých, že chceš nejaký fakt ťažký terén, dobre, môžeš mať 610, ale 610 je úplne iné na asfalte, to je, neviem, toto je točivejšie a lepšie sa s tým podľa mňa idú za krúh. Dvojvalec.
Ale je to veľmi príjemná motorka, len strašne máš rajdy na nízko nastavené na človeka. Určite má lepšie kartridže ako moja Tenera, táto motorka. Chlapci, poďte mi treba tu pomôcť otočiť. No na CMote by si sa otočil tak nič. Ježiš, idem si to vyskúšať, že jak sa to otáča, hej, na videu. Takto keď náhodou sa zaseknem, že chcem otočiť motorku. Akože úplne easy, proste fakt, že nemám pocit, že by som išiel prevrátiť ani nič, proste úplne, že je tu cítiť to ťažisko dole. To je strašná halus. Manevrovateľné je to brutálne. Hej. Toto je úplne, že heavy. A to ešte máš totálne odľahčenú Teneru. No ale mám plnú nádrž skoro. To je jedno, totálne ťažké to je. Skoro mám plnú nádrž teraz, hej. Toto je proste Tenera. A CMoto tu máš gombík a ideš. Nízko rajdy sú brutálne, ja som mal... strašne, no. A ty máš zase retardovanú vysoko rajdy. Nemám. Ježiš, túto motorku ty máš jak na horolejke, keby som bol na BMX-e nejakej, mám pocit z toho. To je strašne nízko, ja som tu úplne jak pučík. Hej, no tá stabilita je na mojej Tenere lepšia, no. Je, no. To je úplne, že akože tu je úplne inde výkon na tejto Tenere. Je, no je to taký rally stroj oproti ale tomuto. tebe nejak vrzgajú tie kartridže, lebo tam sú lepšie tlmiče podľa mňa. Ale... akože príjemnejšie, tuto to tak všetko háže. Ja to mám strašne natvrdo, ti hovorím, ja to mám na dvoch naklikané teda. Na mojej Tenere viem ísť takto viac vyčilenie, akože neboli ma chrbát. Ale to je geometria, ak som nastavený. Jasne, nie sme na prednom kolese, lebo rajdy sú absolútne vzadu, však logicky. Ináč by to lepšie držalo. Tuto dávaš proste výkon do zeme, úplne, že prešmikuješ a na tom ideš výkon, že proste dávaš ho aj do akcelerácie. Hej, tuto neviem ani spraviť, aby mi to nejak prešmyklo, no. Idem na dvojke a neviem to ani prešmyknúť proste. Je to veľmi bezpečné zas, no. Z druhého hľadiska je to veľmi bezpečné. Teraz má to trošku šmyklo, ak som dal viac dopredu. Ja som na Tenere nič nespravil, išiel som sedel s bokom. Takže sú tam viac vydraté gumy, ale hej, no to sa nedá porovnávať. A som zvedavý tam na tie skaly. Počkaj, teraz som ju cítil, ale však nosom išiel cez ňu. Au, na Tenere to oveľa horší pocit. Načo je toto dobré? Toto je fakt mekučké, ty kokos, fakt, že... Je to príjemné veľmi. Aj celkovo tam ten motor, všetko je tam príjemné na tej motorke. Je, no. Normálne by som si radšej išiel akože úplne na DD ako na Tenerke mojej. Asi, hej, no. Ako reálne. Keby nastane tie rajdy a zvýšim ich, tak áno. A plus sedadlo. Keby chcem ísť na týždeň, že týždňovku TED, tak by som si zobral len tú CMu. Hej. Dáš tam lepšie gumy a... Z každého ohľadu by som radšej išiel na CMu. Ale takto to neviem ani šmyknúť. Kokos, pozor Martin, pozor. Lukáš tam skočil do tej mláky. Ja mám extrémne jazdenú tú pirelku, takže... Ježiš, pozor. Čo je, bože, ideš ako, ne, čučimák. Ten zadný tlmič je jak ten môj len vypnutý proste, jak na Desert X, že úplne... Je mäkký, no. Úplne to tak hladí. Hladí ťa to po duši. Ale aj predok je tu extrémne mäkký, akože úplne... Halus, ty kokos. A zas vieš tým trošku aj sa odlepiť a... Nie je to také, že by sa to dorazilo a... Neviem. Ale normálne som o dosť viac unavený z tejto Tenery. Tak reálne som začínal byť unavený. Na hento som si išiel totálne pijanko, proste nič, úplná pohodička, lahoda. Nič ma neťahalo za ruky, proste toto je, na tej Tenere musíš aj jazdiť, proste musíš dať do polohy, lebo to má veľký krúťak. Tak ja som trochu vyšší, no mne zase toto vadí, že je to nízke, no, teraz. A tá motorka aj neťahá za ruky, nič proste, toto je totálne, že... Oni vedia, čo urobili tí čiania. Až na ten on-off je to geniálne. Ale strašne to tlmí, chlapče, to je... Úplne to tlmí, toto je totálne nepríjemne tvrdá tá Tenera. Úplne... To je... Som nasratý, akože. Na čo ti 810 Adventure, akože pokiaľ nejdeš rýchlo? No rýchlo, však ideme dosť rýchlo, ale to tlmí normálne jak... Ale to je jedno, však ideme... Na turistické tempo ideme rýchlo, veľmi rýchlo. A to najviac nepotrebuješ mať oné tlmiče, akože, aby si netrafal do razy. To keď zhodíš váhu trochu, tak akože sorry, ale... No, z toho predku, keď zhodíš váhu, tak to... Máš rajdy, všetko. To nie, že by som si ja kúpil ešte jednu takú... Neviem, dobre to je, ľúbi sa mi to. Moje osobnostné účely, ty vole, počkaj. Moje sa mi... Do prdele neutral. Normálne sa mi to ľúbi, že... Aj by som to možno vymenil za Teneru, ako by som si nejedol naháč na cestu. Reálne by som to spravil. Nejakú tú 900-ku, tú špeciálnu GP edíciu, tu ja mám. No hej, to je nádherné, ty. Toto bolo, tuším, také horšie. Ale ako s týmto prejdeš všetko, kamo. Prejdeš, to je úplne, že to je zadarmo, to je hovorím, a nebudeš ani unavený z tej motorky. Ja som normálne akože unavený z tejto Tenerky. Mňa bolo iba hentam chrbát, lebo nízko rajdy tam sú, ale ináč som bol vyčilovaný. Tuto ma normálne vyhadzuje zadný tlmič hore, normálne vyhadzuje nohy zadný tlmič. Hentam som takisto stál jak tuto a tam nič. Ale ja tam mám plus 4 kliky na všetko, chápeš, rozmýšľi dvaja. No.
To sa nedá porovnávať teraz, no. To som nestihol som to naklikať, to bola škoda. Ja tam so ženou som tam bol, takže to je veš. Držalo to, oj, jak ma to odhodilo ten prvý. Kameň si chytil. Ale nebol som ready. Ups. Takže na tenere sa viac cítiš, že alfa samecké na tom ideš proste. O dosť viac, to je taká... Také rally alfa samecký pocit máš z toho, aký proste si boss, na tvoj postoj taký. Ale na hento je také príjemné proste, že je také pijanko. Hej. Že nič, že pijanko cítiš. Je to tak presne, že boli ma dosť už brutálne chrbát, ja som fakt vysoký. Áno, lebo nízke sú tam strašne, tam tie rady sa zdvihnú o 5 cm o 6. Ale hej, dá sa to akože... Tvoj prášiš na mňa. Trošku sa to dá takto, akože dobre to, ne? Určite to je lepšie ako ten rád myčovo predu. Si proste jak na cestnej motorke v teréne. Hej no, tak sa cítim aj ja na to. Jak na trejstri s vyzdvihami. A tu proste po nohách takto, a takto si proste ideš po nohách, cez spojku. Akože po nohách by si vedel, že ideš na nejaký kopec, a to asi ne, ale vedel by si dačo vysť. No takže dali sme si aj trošku offroadu, našťastie sa nám to podarilo. Lukáš bol tak dobrý, že sme išli aj trošku do blátka, neprepal si sa s tým. Takže sme ti vďační a vôbec sme ani to nešetrili, išli sme fakt rýchlo. Toto už ma to vytáčalo dosť tom offroade tie rajdy, že proste sú fakt, pozri sa, ak sú, to je čoperský štýl, hej, že keď som stál, tak takto proste, vieš, že... Proste oni by mali byť tak, áno, takto by mali byť. Možno ani riser by som nepotreboval, ale hneď by som fakt dal to vyššie sedadlo na mňa, na 188 výšku, aj tie rajdy by som zvýšil, aj ináč by to bolo perfektné. Je to, hovorím, jak cestná motorka v teréne, ale keď buď podržíš, tak normálne tlmiček predok kokos to žehlí, trošku aj sme mali airtime, dopadol som nič, úplne to vyžehlilo, žiadne dorazy, ale aj zároveň to bolo mäkké po týchto skalách, čo sú všade, tak na tenerke to proste, ona je strašne natvrdo a toto úplne si necítil. Až som tam chytil taký kameň, že ma odhodilo nechťac a proste pohode, že aj cez veľkú jamu, aj na to, aké to má kolesa a gumy cestné proste, keby tam dáš terénne gumy, kámo, nejaké normálne s drápakmi, kokos, to už sa tak teším na tú motorku. No my sme aj sa bavili, že kokos by sme s tým išli skôr na hociaký TED, jak s tenerami. Je to super. Takže nevieš to odtrhnúť od zeme, hej, že je to také, že fakt, že nemá to ten kruťak, ale úplne je to, že neunaví ťa to. Na to musíš viac dávať pozor. Toto je také, že hoci čo spravíš s plynom aj trhneš, tak ťa to neurobí to nič, nezabiješ sa, vieš. To takže... som si aj ja všimol, že tenera má síce kruťak, fan faktor, všetko, ale celkovo proste som si musel dať pozor, čo robím s plynom, na tomto som dal hociak plyn a menej ma to naťahovalo, na tenere sa musím dať do pozície, aby som nebol, aby ma nešponovalo, aby som nemal unavené ruky. A na tomto som proste dal, jak som chcel plyn a vôbec ma to neťahalo za ruky, že je to vyslovene robené pre určité spektrum, podľa mňa, alebo určitý druh jazdenia, určitý štýl jazdenia. Ale nie je to moc vidno na tom videu, ale pozri sa, takéto skaly aj väčšie sme išli. Ako, áno, jak na Tete, jak v Albánsku, akože dobre, išli sme aj ťažšie aj v tej Bosne, ale s týmto si viem komfortne predstaviť, že hoci kto tam poje na Afrike, na Ducati, na neviem čom, KTM 800, mám pocit, že to je 810 s tlmičovo, že proste, že sú mäkké a zároveň držia. Ešte podotknúť, že ja mám 100 kg s oblečením a máme to teraz, testovali sme to úplne v stoku. Áno. A na ceste sa to nekrutilo, pri tej jazde, čo dokáže ísť tá motorka, tak sa nekrutila, hej, pri ostrejšej jazde s väčším výkonom by sa to krutilo už. Ale nekrutilo sa to ani na ceste pri tom výkone a ani v teréne sa to nekrutilo, zadok by som troška pritvrdil, ale úplne totálne príjemné aj v teréne a aj na ceste, lebo to som chcel tým povedať, že my stále nastavíme na tenerke tlmiče, lebo furt máme problémy s tým, ale tuto je to všade dobré, lebo vlastne na ten výkon, čo to má, je to všade dostačujúce, tie tlmiče vlastne netreba nastavovať. Ja som si kúpil za 1200 zadný tlmič na teneru a za 1000 cartridge predný a furt to musím nastavovať, lebo chcem ísť rýchlo na poli, potom rýchlo na asfalte, potom komfortne v offroade a tuto mám pocit, že proste idem. Hej, že idem, že sa natočím a idem, hej, že jedno kde, hej, že zvláštne to je, kokos. Nechápem, jak to spravili tie tlmiče, že príjemný tak ultraby, jak Suron ultraby, že dobre. Už keď si na tenere, tak chceš už využiť ten výkon a tú motorku, že máš takú ťažšiu motorku a tak chceš to využiť tú motorku, takže sa snažíš čo najrýchlejšie všade, takže ťa serú tie tlmiče, ale na tomto je to taká, nehovorím, že veľmi sa na tom zabavíš, je príjemná na tom tá jazda a nepotrebuješ teda ani riešiť tie tlmiče, lebo sú dostačujúce všade. Ale hlavne ten predok je dobrý. Ako zádok dajme tomu, že aj tam si vytuníš, ale ten predok sa nedá porovnať, neviem, proste je dobrý. To je vidno, že to sú KTM tlmiče. To by som povedal, že sú VP, a počkaj, VP, to sú Kiby. Sorry. No. Ale sú naladené, niekto ich naladil tak, že sú dobré, lebo Kiby aj na tenere sú Kiby a sú na hovno. Takže úprimne sme tenera fanatici, ale sú tam na hovno tlmiče od výroby. Fakt sa nedá o tom nič iné povedať.
A tu proste sú dobré. A sú takisto kip. Aj ten zadok je tu lepší ako na tenere. Áno, aj ten zadok sa tam krúti na tenere, Šedak aj poddimenzovanú strunu má na to, aká je to motorka, akože výkonnostne a tak. A na toto, tu je to pekne správne, to proste, tu ak kúpite tú motorku a keď máte 100 kg, jak ja s oblečením, tak nemusíte akože... Takže zaujímavé je to, že v teréne sme vlastne nemuseli ani moc spojkovať, že aj keď to nemá krúťak, ale nemalo to tendenciu skapať, nie to aj namapované. Sice sú kratšie rýchlosti, takže viac si musel radiť, ale nemal si z toho pocit, že by to ťa to nejak otravovalo. Nie, lebo vieš, čo je rozdiel, že na Honde 300 a na tých malých motorkách, lebo všetci to furt porovnávajú, že Vogue 300, Honda 300 alebo nejaké hlúposti, to je úplne iná motorka. Toto je normálne, že máš malú 890. Ne, že malú teneru, malú 810. Tak by som to povedal, fakt. Toto je úplne na inej úrovni, ako, to sa nedá porovnať vôbec s Hondou. Honda je úplne, že ja nechcem hejtiť Hondu, ale mohli by troška zlepšiť tie tlmiče a ten motor na Honde, jak keby ste boli na 105, len proste s väčším výkonom. A tá Honda 500, čo je, to je úplne a Honda 500 sa nedá vôbec porovnať, lebo to nemá ani žiadny... Toto sa porovnáva s KTM 810 podvozkou, nie s cestnou motorkou. No v teréne by som povedal, že bez problémov viete konkurovať 810. Úplne, že nebude vám 810. Áno, lebo väčšina ľudí jazdí tak, že jazdí Poltaresov, že 120 po poli, väčšina ľudí chodí 60-70 po poli a išli sme 60-70 po poli, akože s tým sa dá ísť 60-70 po poli, to není problém, hej, takže to je zaujímavé. Keď sa bavíme o tom, že proste ste niekde ďaleko, napríklad v Albánsku, tak nepotrebujete, aj tak nejdete celý čas také tempo a ani vlastne si nemôžete dovoliť ísť extrémne rýchlo. Takže vlastne na tejto motorke je, podľa mňa by som povedal, že aj menej unavení budete ako na 810 alebo na tenerke napríklad. Hlavne keď tam je taký ťažký úsek, na tej motorke to je dobré, že si to vieš aj Áno, podnožkovať. som skúšal tu ísť po nohách niečo a to ani, to je fakt, že máš terénnu motorku a odrazu som na cestnej motorke, že vyčilenie si, vieš, že... Má to aj nejakú výšku na ten offroad? Áno, no nebol problém s výškou. Že fakt, že zle, tak si to odnožkuješ. To je sranda, že za 12 000 kúpiš nejakú teneru, nejakú, neviem, niečo, World Raid, nejakú za 13, ale za to máš dve také, že môžeš aj pre seba, aj pre kamaráta kúpiť, vieš, že ale tá tenera, môžete ísť dvaja. Hej, no tá World Raid, to je úplne, že na pocit, úplne, že Harlejka oproti tomuto. Alebo keď jazdíte so ženou alebo s niekým vzadu na jednej motorke a máte nekomfort a hejtíte sa, tak si kúpite takéto dve a môžete ísť pomalšie niekde a úplne vyčilene mať úplne zážitky, hej, že... Ja som sa na tom otáčal dole. Ak ich dostanete samozrejme, lebo sú v taký high demand, že sa to nedá ani kúpiť. Ja som sa otáčal len tam dole, ešte som chcel povedať, na takom zlom úseku, že tam boli koleje a nohami. Na tenerke by som tam mal aj problém sa tam otočiť. Ja som mal veľký problém. A úplne, že na tomto som sa otočil a ani som nevedel, že som sa otočil. Na tenere som tam ledva dočiahol s mojou výškou a na tomto, že pešol si to tam jak vozík proste, vieš, jak nejaký nákupný košík. Jedine ten, akože subjektívny môj pocit, že keď na tom idem v offroade, tak sa fakt cítim, aký by som mal, ja stále spomínam na to Tracer, lebo som ho mal nejaké 2 roky. Sedmičku, a cítim tu, keď pozerám sa na tú nádrž, periférne sa pozerám na tú nádrž a mám pocit, aký by som bol proste na nejakej cestnej motorke, alebo ja si to neviem vysvetliť, ale na tenerke mám pocit jak z terénnej motorky, ale na toto mám taký zvláštny pocit, akože nehovorím, že to je zlé, len je to taký subjektívny. Na tenere si jak na rally motorke, dvojvalcové veľké, a tuto si skôr na takej, toto je akýby taký nový štýl motorky, také niečo, že ešte som to nezažil úplne. Fakt malá 810 asi. 810 Adventure obyčajná asi taká. No asi je to fakt malá 810 Adventure obyčajná. To je... Na tenerke mám troška väčšie spojenie s predným kolesom v stoji, v teréne. No možno tie rajdy pomôžu, ale... Ako keby, neviem to popísať, ale to je možno, to je subjektívny pocit, ale ja keby som videl na to koleso v úvodzovkách na tenerke a mám s ním také spojenie, proste také citeľné spojenie. Na tomto je to také stratené cez tú kapotáž, to koleso, také... Tá kapotáž tam proste robí taký divný... A plus tie rajdy. Keby si ležol, ty si takto, ale mal by si byť takto rajdami, takže... Ale rajdy to akože tento pocit nevyriešia. Ja hovorím, že to je zlé, je to iba... Dostanete to viac dopredu, vieš. Je to ale iba pocit, no. Akože je to taká kapotáž. Dobre chlpi, takže vidíme sa na budúce, dáme nejaký poriadny offroad v ďalšom teste, alebo uvidíme, čo sa nám podarí. A zatiaľ sa majte a držte a kupujte CF Mota, dokým sú.